Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Bude to možno veľmi krátke video, pretože mám iba jeden život. Sedem otázok, to neprežijem. Ťažká úroveň. Čo je to fosília? Skamenelina. Ďalšia otázka. V ktorom storočí objavil Krištof Kolumbus Ameriku? Bolo to nejako 1400, to malo 15. storočie. Super. Ktorá z týchto riek preteká Berlínom sprieva? Zatiaľ to celkom dobre ide. V ktorej krajine končí slávna putnická cesta do mesta Santiago de Compostela? Tam by som chcel ísť, v Španielsku. Ešte dve otázky. V ktorom roku vstúpila Česká republika do Európskej únie? Myslím, že celkom rýchlo, 93 dáme. Zlá odpoveď. 2004. No a týmto som asi skončil, pretože keď dám pokračovať, tak náhradnú úlohu mi už nedovolí spustiť. Mám menej ako jeden život.